Pracujem v spoločnosti Slovenská električná prenosová sústava na pozícii výkonný riaditeľ sekcie riadenia slovenského elektroenergetického dispečingu. Naša spoločnosť je jediným prevádzkovateľom prenosovej sústavy na území Slovenskej republiky. Zabezpečujeme prenos elektriny od výrobcov elektriny ku prevádzkovateľom distribučných sústav, ku priamym odberateľom pripojených do prenosovej sústavy a zároveň zabezpečujeme tranzit elektriny cez územie Slovenskej republiky. Mojou hlavnou úlohou je zabezpečenie koordinácie jednotlivých odborov na slovenskom elektroenergetickom dispečingu a zároveň zabezpečenie rozhodovacieho procesu pri riešení jednotlivých prevádzkových problémov v električnej sústave Slovenska. Už od mladosti bola elektrotechnika jedným z mojich hlavných koníčkov. Keď som sa rozhodoval o štúdiu na vysokej škole na niektorej z elektrotechnických fakult vo vtedajšom Československu, tak moje rozhodnutie padlo na vtedajšiu strojnícku elektrotechnickú fakultu Vysokej školy dopravy a spojov, odbor elektrická trakcia a energetika v doprave. Moje rozhodnutie považujem za správne. Postupom času štúdium na vysokej škole mi dalo solidné základy, ktoré som využíval počas mojej praxe a aj využívam stále. Čo by som mohol odporučiť súčasným študentom, tak počas mojej praxe je nevyhnutná znalosť anglického jazyka, čiže ak má niekto možnosť študovať a absolvovať zahraničný pobyt, zahraničnú stáž, tak to môžem doporučiť, čo môže vlastne pomôcť každému v tom ďalšom pracovnom procese. A zároveň je potrebné povedať, že v súčasnej dobe zmien a digitalizácie je nevyhnutné vlastne celoživotné vzdelávanie. To znamená, že vysokou školou vzdelávanie nekončí, ale iba začína.